Ahojte všetci sledovatelia YouTube kanálu Erik Matej Ministry. Ako ste si mohli všimnúť, na tomto kanáli sa dlhšie nič nové nedialo. Ale ako to niekto hovorí, že z jarou po zime prichádza veľké upratovanie, rozhodol som sa, že YouTube kanál upracem a povymazoval som videá, ktoré tam boli, ktoré boli robené a ktoré boli pridávané pred pár rokmi. Doslova pred pár rokmi, pretože na tejto stránke YouTube Erik Matej Ministry sa veci nehýbali tak, ako sa hýbu na Facebooku alebo na Instagrame. A povedal som si, že urobíme tomu bodku a začneme úplne odznova a otočíme list. Verím tomu, že ľudia na ceste za Ježišom potrebujú povzbudenie. Potrebujú povzbudenie viery a preto by som sa chcel na tejto stránke venovať povzbudeniu viery na ceste za Ježišom Kristom. Chcem hovoriť o víťaznej viere, ktorá má moc nás dostať do cieľa. A preto som sa rozhodol, že na tomto kanáli spustím 3-minútové videá. Videá o tom, ako ja žijem s Ježišom, moje svedectvá, moje skúsenosti, výklad Božieho slova, ale zároveň na to všetko chcem povedať, že veci, ktoré zažili aj ľudia, ktorí boli ďaleko pred nami a ktoré mnohí z nás ani nevedia o ľuďoch, ktorí nás predišli vo viere a sú už v sláve u nebeského Otca. A práve preto by som chcel spomínať na nejakých Božích generálov, mužov aj ženy. A chcel by som týmito videami povzbudiť ľudí, aby ich viera bola posilnená. A v každom období, a my vieme, že sú tu rôzne obdobia, je tu jar, leto, jesen, zima a všetci sú špecifické tieto obdobia. A tak by som, ako aj život je špecifický a každý jeden zažíva niečo úplne iné od toho druhého a zároveň sa to aj trochu podobá, tak ja verím tomu, že v každom období, tak ako Boh naplánoval obdobia a každé obdobie je špeciálne, tak ja by som chcel, aby ako prechádzame rôznymi situáciami, vás povzbudzovať na ceste viery za Ježišom skrz Božie slovo. Takže všetci, ktorí ste tu je tu niečo vyše 600 sledovateľov, pozdravujem, prihováram sa k vám a chcem vám povedať, že do 3 minút by som chcel stihnúť povzbudiť vás skrze moc Svätého Ducha a skrze slovo Božie, ktoré má moc meniť naše situácie. Takže buďte požehnaní, toto je jeden veľký oznám, ktorý som tu zverejnil a chcel by som, aby možno z tohto priestoru, ktorý teraz vidíte, stade aj vysielať, prihovárať sa k vám a povzbudiť vás, aby naozaj naša cesta za Ježišom neklesala, ale mohla ísť po schodoch hore ako viera, ktorá rastie, ako viera, ktorá sa upevňuje a ako viera, ktorá víťazí. Takže buďte požehnaní, teším sa na ďalšie videá, teším sa na ďalšie skúsenosti, ktoré budeme počuť skrze moc Svätého Ducha a skrze Božie slovo. Pozdravujem vás Erik Matej na stránke YouTube Erik Matej Ministry a takisto sledovateľov, ktorí ste na Facebooku, na Instagrame, môžete prejsť aj na tento kanál YouTubeový, kde budem sa k vám prihovárať v pár minútach od pondelka do piatku, aby ste boli povzbudení, aby vaša viera rasla. Buďte požehnaní, pozdravujem vás Erik, majte víťazný deň. Ahojte.